Mama, prestan, lížeš ma jak nanuk. Kúkaj si ma nagelovala ako kota. Hej, Sindba, kúkaj, matka mi líže piču. Hej, vidím, že si mala chrastu. Môžem aj tebe navlhčiť oriešok. A to nevadí, že si mi matka? Určite to nevadí. Však minule ti lizal vajca otec. Čo? Ojebuje, never jej. Hovor. Sindba, počúvaj, však keď ste tu sami, vyližie piču. Fuj, ja ešte nelizal, to nebude smrdieť. Mne mama umýva piču. Čo stresujete? Však keď si ju umýva, je to v pohode. A keď si ju neumýva, tam až postarané. Prala, ten orol má pravdu, musíme to risknúť. Ale nie, Robar frajer. Ale ja som Sindba. A mne jedno môžeš byť aj Minja. Sindba, on normálne ťa provokuje. Hej, ty orol, ty koho podjebuješ? Nechaj ma!